Darling, you sent me. Darling, you sent me. I know you sent me. Darling, you sent me. I know you sent me. Takže budu šakala, vítam vás z nového videa, moje jméno je Martin Hembert. Dnes ideme s tetou Lubkou do Budapešti a teta Lubka je moja dobrá susedka. Z mojich videí si určite pamätáte, že má psa Piatka. Som celkovo rád, že po dlhej dobe niekam idem. Vy môžete ísť so mnou. Idem teraz práve k nej, ideme potom na autobus, potom ideme na stanicu. A potom ideme vlakom do Štúrova a zo Štúrova do Budapešti. Držte nám palce, nech nám všetko vidia, nech nám koronavírus nič neprekazí. Čau, Piatok! Ahoj, Piatok! Čau! Čau, Piatok! Marko! Ja pomaly idem, ty buď s ním. Čau, Piatok! Ahoj, Lubka! Darling, you sent me. I know you do. Sent me. I know you do. Sme momentálne dorazili do Štúrova. Lenže sa stala taká vec, že pred Štúrovom je zosunutý svah, čiže vlakom sa do Budapešti priamo nedá ísť. Musíme si zobrať taxík do Ostrihomu a potom z Ostrihomu ísť do Budapešti, tak som zvedavý, čo naša táto cesta ešte prinesie. Želúbka. Už sme konečne vo vlaku do Budapešti. S výukou. No, momentálne tu nikto není, tak dúfam, že tu nie sme nelegálne. Na trati sa stala výluka. Niekoho zrazil vlak, tak toto je také ponaučenie, že prosím, ak idete vedľa trati niekam, tak prosím, dávajte si pozor na vlak, lebo prídete o život presne takýmto spôsobom. Vidíš, moje videá aj poučujú ľudí. Dobre, Marko. Teraz momentálne prestupujeme na autobus, je tu extrémny chaos a tento deň nemôže byť už horší, lebo Ešte sa nám niečo stane. Ja už to vidím. Nevadí. Ani sa nestane, čo vymýšľaš? Čaute, už sme konečne dorazili do Budapešťu. Ideme momentálne do mesta. Do Westendu. Do Westendu. A potom do cestovnej kancelárie. Želúbka. Áno. Kam všade plánuješ ísť? Tak Westend, cestovka. Ale myslím, ako ne v tej cestovke, že kam ideš? Sme v kaviarni a napchávame sa zmrzlinou. Oh, tam, nam, nam, nam.
sa opäť v kaviarni a ideme si dať jahodový nápoj a nejakú pizzu. Prosciutto pizzu. Áno, prosciutto pizzu. Máme teraz poslednú zastávku a to je samozrejme KFC, samozrejme zdravé jedlo. Už pomaly ideme domov, bol to extrémne zaujímavý deň. Nechcem sa povedať, že ťažký, ale celkom to bolo fajn. Tak sa potom vidíme vo vlaku s mojimi záverečnými slovami. To som povedal, ako keby som išiel umrať. Nie. Predsa len sme mali ešte menšiu medzizastávku, to som nečakal. Železné vráta sa to volá. Tak sme v Železných vrátach a je tu takýto pekný výhľad. Ešte výhľad natočím, ale chcel som vás informovať, že sme boli aj tu. Maťo, poď. Takýto prekrásny výhľad. Tak už sme konečne dorazili domov, je 20.49 a som totálne vyčerpaný. Tuto by som ukončil dneskajší triblog z Budapešti. Ak sa ti video páčilo, daj tam palec hore, napíš mi nejaký rozumný komentár, zdieľaj video kamošom a odoberaj a pomôž tomuto kanálu rásť. S vami bol Martin Hebert a vidíme sa na budúce. Adios!